Aj v dnešnej dobe sa veľa firiem bojí SLA živicovej 3D tlače dielov. V dnešnom videu si ukážeme, že pri správnom procese a pripravenom pracovisku je možné so zariadeniami Formlabs vyrábať aj série modelov bezpečne, spoľahlivo a rýchlo. Hlavná časť pracoviska pozostáva zo samotnej 3D tlačiarne Form 4, čističky Wash a vytvrdzovačky Cure umiestnených na pevnom stole. Ďalej budeme potrebovať kompresor, veľkú krabicu a príslušenstvo ako špachtlu, nitrilové rukavice a papierové utierky. Po vytlačení diely odlúpneme z podložky špachtlov. A pokiaľ ideme priamo tlačiť ďalšie diely z rovnakej živice, nie je potrebné podložku utierať. Stačí ju iba vizuálne skontrolovať, či sa na nej nenachádzajú pevné časti. V tomto okamihu môžeme spustiť nasledujúcu tlačovú úlohu. Ďalším krokom je odstránenie podporného materiálu z dielov. Diely následne vložíme do čističky Wash, ktorá cirkuláciou izopropanolu očistí diely od zbytkovej živice do 10 minút. Jedným z najdôležitejších krokov je ofúknutie a vysušenie dielov po čistení v izopropanole. Na to nám poslúži akýkoľvek lacný kompresor. Diely ofúkujeme nad veľkou krabicou, tak aby sme samotné pracovisko udržali čisté. Posledným krokom je vytvrdenie očistených a suchých dielov vo vytvrdzovačke Cure, kde zvolíme konkrétny profil podľa typu použitej živice. Po vytvrdení sú diely suché, čisté a pripravené na použitie, prípadne ďalší postproces.